Ďakujem. Nie, za čo? Bude mi to tu chýbať. Bude ti chýbať nemocničná izba? Nie. Ty mi budeš chýbať. Čo je? Boli ťa niečo? Nie. Aj, tebe sa človek nemôže posťažovať, vieš to? Lebo ty vo všetkom a vo všetkých vidíš len to najlepšie, takže keby som nadával, tak to absolútne ničomu nepomôže. No ja v tom zmysel nevidím. Sám si povedal, že sa potrebuješ postaviť na vlastné nohy. Pravda? Poď, šup, ide sa. Ruším? Nie, čo si? Ideš práve na zavolanie, potrebujem tvoju pomoc. Ja ťa prezliekať nebudem. Radko sa sťažuje, že doma ho budú ľutovať. Hej, Dušan, potrebujem vypadnúť. Moja mama bude v jednom kuse plakať a ja potrebujem byť tu. Potrebujem liečiť ľudí a tým pádom potrebujem liečiť aj seba. A čo chceš, aby som sa za teba prihováral na vedení? Ale nie, potrebujem, aby si ma dostal z domu. A nemám ťa ubytovať u seba doma? To bude mať môj foter úplnú radosť. No ale čo, nehovoril si náhodou, že si hľadaš vlastné bývanie? Hľadám. Ale to nie je také jednoduché. A prečo, čo by nebolo? Veď pozri sa, budeme platiť 50 na 50 a budeme spolu bývať. Aha, takže ty už rozmýšľaš, že za mňa. Dobre, dobre, fajn, v poriadku, iba mi sľub, že keď si niečo nájdeš, tak si na mňa spomenieš, že ja potrebujem vypadnúť z domu. Potrebuješ domov? Áno. A lásku? Láska je kravina. A navyše tvoja matka ju zakázala.